Ako si vybrať vysokú školu v 5 krokoch, aj keď si nevieš dať rady? Nevieš kam na školu? Nevieš, ktorú výšku si vybrať? Nie? Tak potom si na tom pravom mieste. Toto je ultimátny návod na výber vysokej školy. Ak sa ho budeš držať, tak budeš vedieť kam na školu, nájdeš v živote šťastie a predĺžiš si život o niekoľko rokov. Ja to myslím vážne, hovorím z vlastnej skúsenosti. Problém kam na školu je skôr problém, že čo so životom a čomu sa venovať. Ak nevieš kam na školu, tak asi nevieš, čo chceš v budúcnosti robiť. Hádam správne? Verím, že hej, v tom prípade mám pre teba niekoľko spôsobov, ako z hĺbky svojej vlastnej duše vyťahneš to, čo je pre teba to práve. A tak zistíš, kam ísť na školu, alebo neísť. Takže trik prvý, otázky do hlbín tvojej duše. Pýtaj sa samého takéto otázky, ako keby si šiel filozofovať, že v čom som dobrý, prečo som v tom dobrý, čo na mne obdivujú iní ľudia, v čom sa vyznám, kvôli čomu si ku mne chodia ostatní ľudia pre radu, kam by som chcel ísť na vysokú školu, ktorá škola by ma bavila, čo mám študovať, čo by ma bavilo študovať, čo ma zaujíma, čo ma baví, čo ma naplňa a aké povolanie by som si vedel predstaviť robiť 5 a viac rokov, kde sa vidím tak o 10 rokov, aká práca by sa mi najviac páčila, kam by som mal ísť na školu, ak mám dobre vykonávať túto prácu, čo je môj dream job, pričom sa najlepšie cítim, a ktoré sú moje dobré vlastnosti, ktoré z mojich vlastností by sa dali premeniť na peniaze. A keby som rozvíjal svoje vlastnosti, ktoré z nich by to boli, kam by ma to mohlo doviesť? A čo sú ešte moje silné stránky? Čo ešte? A kam na školu? Ono teraz nečakaj, že na správne odpovede prídeš behom 10 minút. Ty ale musíš začať rozmýšľať nad tým, kam zhruba ťa tvoje danosti, schopnosti a talent predurčujú. Rátaj s tým, že kým na niečo zmysluplné prídeš, tak sa budeš musieť veľmi veľa pýtať samého seba a tiež aj iných ľudí. Skús sa pýtať aj iných. Takých, pri ktorých vieš, že ťa nebudú ťahať za nos a malovať motúzy popod fúzy. Tu je dôležitý realizmus, nie motivačné reči. A pýtaj sa ich nielen, že mami, tati, kam na školu, ale aj tie ďalšie otázky. A čím viac ľuďom to položíš, tým viac zmysluplných a reálnych odpovedí dostaneš. A skúsi na to odpovedať dnes, potom zajtra a popozajtra o týždeň. A zapíš si za každým nápady, ktoré ti prídu. Vráť sa k nim. A dve také upozornenia, že na začiatok príjmi fakt, že ak ťa žiadna z vysokých škôl neoslovila, tak by možno, že bolo aj lepšie, keby že na ňu nejdeš. A ak sa ti zdá škola ťažká, lebo sa nevieš učiť, tak si nezúfaj, lebo na toto mám riešenie tiež. Druhý trik sú to také cvičenia na generovanie nápadov. Teraz to bude trochu špecifickejšie. Zober si papier a pero, zastav toto video a vráť sa, keď ich budeš mať. Zapisuj si samozrejme odpovede a potom sa na ne ďalej pýtaj otázkami, ktoré spomeniem ďalej. A vždy sa pýtaj tak, aby to smerovalo k tomu, čo chceš v živote dosiahnuť a ideálne k tomu, aby si mal z toho aj peniaze. Uvediem aj občas nejaké príklady. Ty si za každým zapíš svoje 3. Takže prvá otázka je, aké sú 3 tvoje najväčšie talenty? Ja neviem, som kreatívny, tak v tom prípade mám bláznivé nápady a vedel by som nejaké zábavné reklamy. A možno by som mohol robiť v reklamnej agentúre. To by ma aj bavilo, aj by som mal dobrý plat, takže môžem ísť na niečo s marketingom. Uveď si druhý príklad, uveď si tretí príklad. Ďalšia otázka. O čom ťa baví rozprávať sa s ľuďmi, alebo čo ťa baví čítať a čo ťa baví študovať? OK, príklad. Baví ma riešiť problémy ľudí, pomáhať im. No ale ako z toho môže mať peniaze, alebo aké povolania sú? Môže byť psychológ, študovať psychológiu. Čo ja viem, to sa mi nehodí. Môžem byť farár, nie, ani toto sa mi nehodí. Môžem robiť v nejakom občianskom združení. OK, to by ma bavilo. A čo preto potrebujem? Vygooglím, boom, sociálna práca. OK, tam pôjdem. Zase uveď si svoje vlastné príklady. Tretia otázka. Ktoré 3 predmety ťa teraz v škole najviac bavia a kam by ťa mohli dostať na školu? A môže to byť aj odlišné. Vždycky sa dajú nájsť také možnosti, ktoré bežne študenti nepoznajú. Napríklad matika plus chémia. A to bol prípad môjho spolužiaka a on sa vybral na chemické inžinierstvo. Ja som v živote predtým som nevedel, že také niečo je, že takáto možnosť je. A on si toto vybral. Ďalšia otázka. Ktoré 3 dobre platené roboty alebo práce by ťa bavili robiť? Uveď si svoje 3 príklady. Ktoré problémy musíš dennodenne riešiť, alebo na ktoré problémy iných ľudí už dnes poznáš riešenia?
Toto bol napríklad môj prípad, že ja som vedel, ako sa rýchlo učiť a mať tak zo školy pohodu a vedel som, že môžem tieto informácie ľuďom predávať cez konzultácie, knihy a školenia, a že na to sa nájdú ľudia, ktorých takéto veci zaujímajú a že na to vysokú školu nepotrebujem a preto som ani na vysokú školu nešiel. No a teraz prejdeme k ďalšej sekcii alebo k ďalšiemu kroku. Pýtaj sa na svoje odpovede otázkou, čo s tým. Vysvetlím. A napríklad môj prípad bol, že viem, ako sa veľmi rýchlo učiť jazyky. Čo s tým? Môžem tým pomôcť ľuďom, že im viem ušetriť kopec času. Čo s tým, že im viem predať takto svoje rady. Čo s tým? Mne to zarobí peniaze. Kam na školu? A neviem, marketing alebo podnikanie, predaj, niečo takéto. Ďalšia vec, som dobrý v jazykoch. OK, čo s tým? Viem sa rýchlo naučiť po anglicky? Čo s tým? No, tak naučím sa po anglicky. Čo s tým? Budem môcť druhých učiť angličtinu. OK, kam na školu? Angličtina, prekladateľstvo a tlmočníctvo alebo učiteľstvo. Googli zoznam univerzít alebo zoznam vysokých škôl a pozri si ich ponuky. Čo bol môj prípad, alebo ako som ja našiel šťastie, tak to je typ 4. No ja som si tieto cvičenia a otázky zodpovedal v 3. ročníku, zistil som, čo sú moje silné a slabé stránky. Aj na to sa skús samého seba spýtať, čo sú moje silné, čo sú moje slabé stránky. A vypíš si 3 možnosti. No a keď som si toto spravil, tak som vedel, že kam by som sa v živote mohol uberať. Vedel som, že ma baví písanie a už vtedy som pomáhal niekoľkým chalanom a babám učiť sa rýchlejšie. A ďalšia vec je to, že by som si vedel seba samého predstaviť ako manažéra alebo podnikateľa. Žiadna matika, žiadna fyzika, biológia, chémia, nič podobné. Kam s tým na školu? No nevedel som. Spravil som si webovú stránku, napísal som knihu a začal som ju predávať. Suma sumárum, dnes po roku a pol mám z toho príjem. Viem, že sa tomu budem ďalej venovať, že k tomu vysokú školu vôbec nepotrebujem, pretože podnikanie a manažment ma žiadna vysoká škola nenaučí. A to je môj príbeh. Možno, že ty pre seba školu nájdeš. Ak áno, tak je to úplne super. Ak nie, nič sa nedeje. Čo ak si nevybral školu? Šetri si 5 rokov života, ak ťa niekto nutí študovať humanitné vedy ako sociálna práca, len preto, aby si mal titul. OK, kam na školu v tomto prípade odpovede nikam. Pre mnohé povolania v budúcnosti vôbec nebudeš potrebovať vysokú školu. A ohľadom titulu, ak si dobrý, titul vôbec nepotrebuješ. Titul sa vyžaduje preto, aby sa personalisti nemuseli prehrábávať horami ľudí, ktorí na takú či onakú prácu jednoducho nemajú. Ale ak je niekto odborník, tak je úplne jedno, či má titul alebo nie. Práca sa dá nájsť aj inak ako posielaním životopisu. Máš stránky ako LinkedIn, máš známosti, sám si spravíš promo, ako chalan zo stránky Take Me to Silicon Valley, kde nepotrebuješ mať titul. Sú povolania ako kuchár, čašník, ale taktiež sú povolania ako grafik, ako kóder, programátor, predajca či marketér, manažér, obchodný zástupca, môžeš byť umelec, spisovateľ, hudobník, môžeš byť moderátor. V istých prípadoch môžeš byť aj politik, ak je to, čo ťa zaujíma. Môže byť fajn, ak máš školu, ale 5 rokov praxe pre tvojho budúceho zamestnávateľa vyzerá atraktívnejšie a ďaleko lepšie ako čerstvý absolvent s titulom. Ďaleko viac sa ti oplatí ísť robiť za minimálnu mzdu a učiť sa svojej práci. Pretože to budeš robiť potom neskôr po dokončení svojej vysokej školy aj tak. Akurát takto za tých 5 rokov stihneš mať 5 rokov praxe. No a ohľadom tých humanitných predmetov, pozri sa, lepšiu prácu si s titulom nenájdeš, budeš rovnako nezamestnaný ako 33% absolventov vysokých škôl, z ktorých je väčšina absolventi humanitných vied, alebo budeš v tom lepšom prípade robiť v KFC za 2,50 na hodinu. Čiže kam na školu v takomto prípade? Ak potrebuješ uspokojiť rodičov, tak na nejakú školu choď, aj keď nevieš kam. Vyber si to najjednoduchšie, čo môžeš, choď napríklad, ja neviem, za učiteľa, ale v rámci tvojej budúcnosti, ak sa tomu nechceš neskôr venovať, veľmi rýchlo sa na to vykašli a choď radšej premýšľať nad tým, kam ťa tvoje prirodzené schopnosti posúvajú, či sú tvoje silné stránky a kde by si sa mohol uplatniť, bez ohľadu na titul a podobné hovadiny.